Predstavíme si skvelý nielen outdoorový toaster od anglickej kapelárskej značky Ridge Monkey. Volá sa Connect Compact Sandwich Toaster XL. Prichádza zabalený škatulia v takomto neoprenovom pudre so zipsom. Pripojíme tieto dve rukovete. Do spodnej strany tu máme dva silné neodymové magnety, ktoré rukovete veľmi dobre držia. Po otvorení vidíme, že v sete sa nachádzajú dve varešky, dve špachtle, takže nie je problém s prípravou okamžitou. Je to nelepivý povrch. Špecialitkou vychytávkou je to, že toaster môžete rozdeliť na dve separátne panvice. Nie, nemusíte na ňom pripravovať len toasty, ale je to skvelý kúsok riadu aj na pečenie mesa, zemiakov alebo čokoľvek pri vode. Takže Connect Compact Sandwich Toaster XL od Ridge Monkey.